Daj mi, Bože, môj Pane, bdelé srdce, ktoré by od Teba neodviedla žiadna zvedavosť, šľachetné srdce, ktoré by nestrhol nízky pud, priame srdce, ktoré by nezviedli klamné nádeje, pevné srdce, ktoré by nezlomil žiadny nezdar, slobodné srdce, ktoré by nepodmanili nečisté vášne. Daj mi, Bože, môj Pane, rozum, ktorým by som ťa poznával, horlivosť, s ktorou by som ťa hľadal, múdrosť, pomocou ktorej by som ťa našiel, jednanie, ktoré by sa ti páčilo, vytrvalosť, s ktorou by som na teba verne čakal a nádej, že k tebe raz prídem. Trestaj ma za zlé skutky svojimi spravodlivými trestami, ale daj, aby som na ceste k tebe užíval tvoju dobrotivosť a nakoniec oplýval tvojou milosťou sláve svojej nebeskej vlasti. Nech sa tak stane, Bože, ktorý žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Vypočujte si, sestry a bratia, Božie slovo z knihy Nehemiáša, kapitoly 1., 2. a 3. takto. Nehemiášovi povedali: pozostali, ktorí zostali po zajatí, nachodia sa tam v kraji vo veľkej tiesni a potupe. Hradby Jeruzaléma sú zrúcané a jeho brány spálené ohňom. Keď som počul tieto slova, sadol som si, plakal a trúchil som niekoľko dní. Postil som sa a modlil pred nebeským Bohom. Potom som im povedal: vidíte zlé položenie, v ktorom sa nachádzame, že Jeruzalém je zborený a jeho brány sú spálené. Nože postavme hradby Jeruzaléma, aby sme neboli ďalej na posmech. Potom som im rozprával o ruke môjho Boha, ako dobrotivo vládla nado mnou, i o kráľových slovách, ktoré mi riekol. Na to povedali: schopme sa a dajme sa do stavby. Potom priložili ruky k dobrému dielu. My sme však stavali hradby. A keď boli celé hradby pospájané do polovice výšky, ľud dostal chuť do práce. Amen. Milé sestry, milí bratia, minulú nedeľu som mal možnosť navštíviť cirkevný zbor Bánovce, časť Horné Ozorovce, pri jedinečnom 300. výročí postavenia a posvetenia tamojšieho kostola. A s týmto kostolom sa spája krásny jedinečný príbeh. Postavil ho miestny zemepán Juraj Otlík na svojom pánstve. A ten dôvod bola vďačnosť Hospodinovi. Bol totiž nespravodlivo obvinený v tzv. Prešovských krvavých súdoch a hrozila mu smrť, ako aj mnohí títo martíri v prešovských jatkách aj zahynuli. Keď sa to dozvedela jeho manželka, tak sadla na koňa a 3 dni cestovala k cisárovi, ktorý bol známy svojou krutou protireformačnou politikou. Keď sa dozvedel, že takto prišla z ďalekého kraja, prijal ju takmer okamžite a udelil milosť jej manželovi Jurajovi Otlíkovi. A on z vďačnosti za to, že mu Boh daroval život, slúbil Pánu Bohu, že mu postaví chrám, kaplnku. A tak sa naozaj aj stalo po viacerých rokoch v období, keď to bolo mimoriadne ťažké. Začiatok 18. storočia, bolo to obdobie tzv. Tichej protireformácie, kedy v podstate skoro všetky okolité kostoly v okolí Bánoviec boli zabraté, strácali sa aj evanjelické školy a evanjelici zostali akoby takí bezprízorní a nesvojprávni. Aj tento Juraj Otlík prišiel takmer o celý svoj majetok, len s veľkou biedou ho dával opäť dohromady a keď sa len trochu schopil a zmohol, prvé, čo spravil, tak začal stavať kaplnku na svojom pozemku. No a keď boli múry tejto kaplnky alebo kostola postavené asi do výšky 2 metrov, tak prichádzali nepriatelia a búrali tieto múry. A on ich znova staval, obnovoval a po roku, tak ako slúbil, táto kaplnka bola aj hotová a odovzdaná do svojmu účelu a prekvapivo bola na tom mieste jediným kostolom, kde sa mohli schádzať evanjelici zo širokého okolia. Keď by ste tam aj dnes išli do tejto časti Bánoviec nad Bebravou, možno by ste si túto starobilú kaplnku ani nevšimli, lebo jej priečelie je zakryté
už novostavbou spred vyše 50 rokov, keď prišlo politické uvoľnenie 1968-69. Ale keď prejdete tým funkcionalistickým priečelím, ocitnete sa 300 rokov dozadu. A je to krásna symbióza toho starého, ktoré svedčí o oddanej viere, o vytrvalej službe, o zanietenosti pre reformačné myšlienky a toho nového, čo predstavuje cirkev dnes a celé to spoločenstvo, služby Božie, mládež, piesne, celý program bol veľmi krásnou symbiózou starého a nového. A tak si hovorím, takto by mala fungovať cirkev dnes. Nielen spoliehať sa na to, čo bolo kedysi a odvolávať sa na dedičstvo našich predkov, ale pridať k tomu tú hodnotu súčasnosti a takto chváliť Boha. Takýmto výrazom, aby sme spoločne žili chválou, radosťou, nasadením pre Božie veci, zvlášť v dobe, ktorá je mimoriadne ťažká. Najmä pre cirkev, pre duchovné veci a duchovný život vôbec. Cítime a vnímame to sami aj na tomto mieste. A tak mi príbeh tohoto Bánovského kostola pripomenul ten dávny príbeh, ktorý sa odohrával asi 500 rokov pred narodením Pána Ježiša Krista v Izraeli, keď sa začali vracať prvé skupiny zajatcov z babylonského zajatia. Bola to veľmi, veľmi ťažká situácia, lebo tí, čo sa vrátili, našli krajinu v dezolátnom stave. Chrám zbúraný, hradby v ruinách. Tých, čo tam ostali, tie zvyšky Izraela v biede a potupe. Len s veľkou námahou sa tým pár tisícom ľudí podarilo postaviť chrám, ale ani zďaleka nedosahoval nádheru a veľkolúposť Šalamúnovho chrámu. A tak nie je div, že týchto navrátilcov z babylonského zajatia sa začína zmocňovať malomyselnosť. Až taká skepsa, rezignácia. Má to vôbec zmysel? Máme síce kde slúžiť Bohu. Máme ako tak obnovený duchovný život. Môžeme žiť svoju zbožnosť. Ale v tomto prostredí, v ruinách, keď nemáme ani hrať, by sme bezmocní, bezradní, otvorení nepriateľovi na posmech, potupe. Vo svojej pozícii mám možnosť navštevovať mnohé cirkevné zbory a zvlášť tie, ktoré sú v našich južných seniorátoch, ako je Rimavský, Novohradský, Hontianský, Dunajsko-Nitriansky. To boli kedysi veľké zbory, silné zbory. A jeden brat senior mi povedal, vieš čo, našim najväčším problémom sú veľké kostoly a maličké zbory. My už nevládzeme udržať ani to, čo naši predkovia za cenu takých veľkých obetí vystavali. Nevieme, čo s nami bude, možno sa spojíme s nejakým najbližším zborom a dokonca v jednom senioráte je taká situácia, to mi sestra seniorka hovorila nedávno, keby sme podľa tých nových pravidiel spojili aj 4 naše najmenšie zbory, tak nedosahujú parametre jedného funkčného cirkevného zboru. A to človek nemôže nevidieť, že proste sme v troskách. Na mnohých miestach sú už len ruiny. A tiež sa nás mocňuje častokrát depresia z toho a pýtame sa, čo s tým budeme robiť. Ako sa s tým poradíme? A takto sa pýtal aj Nehemiáš. Nehemiáš nebol farár, nebol duchovný ani kňaz, bol to pohárnik perského kráľa, teda mal také vysoké dôverné postavenie v bývalej Babylónii. A dozvedá sa o tejto zlej situácii národa izraelského, ktorý sa vrátil. A slovami pozostali, ktorí zostali po zajatí, nachodia sa tam v kraji vo veľkej tiesni a potupe, hradby Jeruzalema sú zrúcané a jeho brány spálené ohňom. Mohol si povedať, no čo ja s tým už spravím? Ja nie som kňaz, viac ako 1000 kilometrov preč od Izraela, mám tu svoju prácu, výborné postavenie, už aj svoj vek, tak toto nejak zvládnem, vydržím. Ale to si nepovedal. Pozrime sa na Nehemiášov pohľad viery. Ako on videl, aký mal postoj k tejto situácii národa izraelského. To prvé, čo spravil, išiel na kolena k modlitbe pred Bohom, vo vyznávaní hriechov. A tá modlitba, ktorú Bohu prednáša, vám ju prečítam, je to naozaj jeden veľmi krásny biblický text.
A Hospodine, nebeský Bože, Bože veľký a hrozný, ktorý zachovávaš zmluvu a milosť tým, ktorí ťa milujú a zachovávajú tvoje príkazy. Nech tvoje ucho pozoruje a tvoje oči nech sú otvorené, aby si počul modlitbu svojho služobníka, ktorú teraz dňom i nocou prednášam pred tebou za tvojich služobníkov Izraelcov, vyznávajúc hriechy Izraelcov, ktoré sme páchali proti tebe. Ja i dom môjho otca sme hrešili. Veľmi ťažko sme sa proti tebe previnili a nezachovávali sme príkazy, ustanovenia a práva, ktoré si vydal svojmu služobníkovi Mojžišovi. Rozpomeň sa, prosím, na slovo, ktoré si dal ako príkaz svojmu služobníkovi Mojžišovi slovami. Ak sa spreneveríte, rozptýlim vás medzi národy. Ale ak sa obrátite ku mňa, budete zachovávať moje príkazy a plniť ich, ak by boli aj niektorí z vás zahnaní na kraj neba, aj odtiaľ ich zhromaždím na miesto, ktoré som vyvolil, aby tam prebývalo moje meno. Veď oni sú tvoji služobníci, tvoj ľud, ktorý si vykúpil svojou veľkou mocou a svojou silnou rukou. Ach, Pane, nech vníma tvoje ucho modlitbu tvojho služobníka, modlitbu tvojich služobníkov, ktorí sú ochotní báť sa tvojho mena. Daj úspech svojmu služobníkovi a daj mu nájsť ľutovanie u tohto kráľa. Krásna modlitba pokánia, vyznávania hriechov, tých súčasných aj tých minulých. My, sestri a bratia, ako evanjelici radi odkazujeme na svoju slávnu minulosť. Odvolávame sa a právom na Štúrovcov, na Milana Rastislava Štefánika, na biskupov počas druhej svetovej vojny, ktorí sa postavili proti antisemitizmu, holokaustu a deportáciám Židov. A sme na to právom hrdí, ale priznajme si zároveň, že súčasťou tej našej minulosti bolo aj to temné obdobie surovej ateizácie v bývalom režime, kde mnohí zlyhali. Aj duchovní, ktorí sa vedeli udávať navzájom, najmä tí, čo závideli tým aktívnym, aj predstavitelia cirkvi, ktorí sa radšej zohli, než by priamo išli čestne dopredu. A to nehovorím o bežných členov našej cirkvi, ktorí sa radšej vzdali svojho vierovyznania, než aby riskovali čo len malú újmu voči sebe, svojim rodinám. A tak nediv, že na to doplácam a že to je jeden z dôvodov, prečo aj dnes vnímame ruiny okolo seba. Nie je to asi jediný dôvod, ale jeden veľmi podstatný dôvod. A otázka je, išli sme my dnes, súčasní evanjelici, na kolená pred Bohom v pokáni a vyznávaní hriechov za našu súčasnosť, za to, že sme ľahostajní ľudia, ktorí sa ženú skôr za materiálnymi vecami a za svoju minulosť, že sme zrádzali vieru. A tak nie div, že sa pozeráme na seba a pýtame sa, no ako to bude s nami ďalej? Čo s našou súčasnosťou? A tu je tá druhá vec, ktorú si chcem spolu s vami všimnúť. Nehemiáš neustále na kolenách, zdvihol sa, išiel, podstúpil dlhú cestu, oveľa dlhšiu ako manželka Juraja Otlíka a na vlastné oči chcel vidieť múry, ruiny Jeruzalema. Ako sme spomínali, našiel chrám, ale taký biedný. A to, že neboli hradby, bezmocnosť, bezradnosť, ohrozenie, spálené brány, trhliny. A ľudia, ktorí sa s tým akoby naučili žiť, chodiť po ruinách, cez spálené brány, už si na to by akoby zvykli, s tým, že nedá sa. Nemáme finančné prostriedky, nemáme ľudí, nemáme vôľu, není na to nálada, nie sú na to podmienky, tak proste žijeme v tých ruinách. Ale Nehemiášov pohľad viery bol iný. On to videl Božím pohľadom a hovorí, poďme na to, poďme obnovovať hradby, poďme obnovovať podmienky, ktorých by sme mohli existovať v bezpečí, v istote, v Božej ruke. A zaujímavé bolo, že keď sa ľud pustil do práce a už hradby boli v polovici svojej výšky, čítame, dostal chuť do práce. Niekedy stačí naozaj možno len polovica, možno len trochu, ako keď sa trápite s tým, že máte nejakú úlohu, nejaký článok, neviete sa k tomu dostať a stále to odkladáte, začnete písať 1-2 vety a potom zrazu celý článok ide za 5 minút, hotový. A to je tá tretia vec. Pozvať ľudí, zapojiť všetkých podľa ich darov do obnovy ruín. V 3. kapitole
keď si to prípadne aj pozriete doma, čítame menoslov, je to úžasná kapitola, je to niečo podobné, ako keď sa v cirkevnom zbore odohráva veľké podujatie, akcia, brigáda a potom si pán farár predstúpi pred ostatných a číta menovite, títo a títo prišli, pomohli, doniesli, zabezpečili, venovali a tak ďalej. A môžem povedať, že mne sa to páči, lebo tá pomoc dostáva tvár, dostáva meno. To sú tí, ktorí pracujú na hradbách Jeruzalema. No a tam ich môžeme vidieť naozaj plejádu od veľkňaza cez náčelníkov, tesári, zámočníci, dokonca zlatník, mastičkár, obchodník. Každý tam mal svoje miesto a Nehemiáš ich posiela, ak je to pri tvojom dome, opravuj trhliny pri tvojom dome. Ak je nejaká medzera vedľa a sused nevládze, choď, pomôž mu, vstúp do tej medzery. Každý podľa svojich darov, aj mastičkár, aj zlatník, takí, čo by s tým nemali možno ani nič spoločné, ale stáli tam. Možno aj my, sestri a bratia, máme dojem, to sa nedá. Na to nemáme. Ale Nehemiáš a jeho pohľad viery nám ukazuje, začni tam, kde si, začni s tými, ktorých máš, s ľuďmi, ktorí sú okolo teba, podľa ich darov. Zapoj ich do tohoto diela a budeš vidieť rast. A keď oni uvidia rast, tak dostanú chuť do práce. Ja myslím, sestri a bratia, že sme si to mohli dosť silno uvedomiť aj pred 2 týždňami, keď tu bol ten môj priateľ Matt Henen a hovoril o tom, že založili oni ako zbor asi 350 nových ďalších cirkevných zborov. A to funguje proste jednoducho tak, že nájde sa jeden ochotný človek, ktorý to potiahne, 50 rodín, ktoré ho zaplatia ako svojho duchovného. A keď dosiahnu hranicu 200 účastníkov na službách Božích, čo je o trochu viacej, ako sme my dnes tu na, už sú povinní zakladať akoby svoju filiálku. No koľko my tu dnes existujeme, koľko rokov ako cirkevný zbor a máme aspoň nejakú skupinku, kde sme sa pohli s tým, že chceme, aby sme takto rástli. Teda poďme k 4. bodu a to je hájiť dielo obnovy. Čítame ďalej v tomto príbehu o Nehemiášovi, že tí, čo sa zúčastňovali obnovy hradieb, boli vysmievaní nepriateľmi, ktorí hovorili, keď aj líška vyskočí na tie múry, tak im to hneď padne. To proste ako začali, tak to aj skončí, to dopadne celé zle. Áno, kde sa buduje chrám, tam si diabol vždycky postaví svoju kaplnku. A povedal by som, to je dobrý znak, lebo ak diabol nechá nás na pokoji, aby sme si robili, čo chceme, ideme zle. Ale ak čelíme protivenstvám, odporu, nepriateľstvu, tak môžeme vidieť, že niečo musíme robiť dobre, keď ho to vyrušuje. Nemôžeme sa uspokojiť s našim komfortným kresťanstvom. To, že nám je tu dobre. Oni teda, keď pochopili, že sú v ohrození, tak čítame o ďalšie zvláštne veci, že v jednej ruke držali meč, druhou rukou stávali hradby, obrazne povedané. Áno, aj dnes, keď cítime mnohé ohrozenia, aj nepriateľstvo, tak sme povinní jednou rukou prakticky slúžiť a druhou rukou meč ducha niesť, Božie slovo, tam, kde je to potrebné. Aby sme obhájili Božie dielo. Aby to dielo, ktoré cez nás koná, mohlo byť nesené jeho slovom, praktickou službou. A na konci tohoto celého sú nové hradby. Tam, kde sa tá núdza, ktorá sa zdala byť neriešiteľná, stretáva s Božím posolstvom, s krížom Pána Ježiša Krista, jeho vzkriesením a tými, ktorí nesú toto posolstvo, slovom aj prakticky, tam sa dvíhajú hradby Jeruzalema, tam vznikajú nové krásne veci, tam sa zacelujú trhliny. A každý z nás, sestri a bratia, na to má dar. Každý z nás má dar od Boha, aby vstúpil do tých trhlín, medzier a ruín, aby začal Božie dielo. Služba slovom, služba skutkom, láska, viera, milosrdenstvo, súcit, obetavosť v akcii, toho sú plné evanjelia. A tej núdze v nás, aj okolo nás je tak veľa. A možno si povieme, však sami máme svoje trápenie, sme radi, že máme aspoň miesto, kde zažijeme trošku kľudu, prijatia, pohody v nedeľu na službách Božích, ale toto nie je zmysel toho, alebo len toto, prečo sa stretávame. Boh nás posiela, choď, to, čo si prijal,
odo mňa, cez svoje slovo. To, čo vo mne máš, čo som pre teba spravil, nes to ďalej. Možno si len nedávno prešiel bolestivou stratou. Naučila ťa viacej chápať ľudí, ktorí prechádzajú tým istým. Chod za nimi, prihovor sa im, potež ich. Možno je v tvojom okolí veľa starých ľudí. Sám už máš svoje roky. Chápeš ich situáciu, ale vládzeš viac ako oni. Zaujímaj sa o nich. Nenechaj ich osamelých. Prekonal si vážnu chorobu. Vieš, ako ťa to zdevastovalo, ale si z toho, vďaka Bohu, vonku. Navštív tých, ktorí sú zúfali vo svojej chorobe. Potež ich Božím slovom. Keď vnímáš trhliny v rozbitých vzťahoch, manželstvách, rodinách, priateľstvách, škole, vstúp do tých trhlín odpustením. Možno sú ľudia, ktorí spálili brány a nechcú mať s cirkvou a vierou Boha už nič spoločné. Chod za nimi. Možno sám si bol niekedy neveriaci a potrebujú tvoje svedectvo, že spáliť tieto brány nie je cesta. Sú ľudia, ktorí prepadli závislostiam. Ľudia, ktorí sú závislí na alkohole, hazardných hrách. Možno máš podobnú skúsenosť. Chod s vesťou evanjelia k ním. Možno sú diery aj v našich zboroch, možno aj v tomto, keď nám chýbajú mladí ľudia, vysokoškoláci. A možno sám študuješ, alebo končíš vysokú školu v tomto období, chod za nimi, prived ich Pánovi Ježišovi, prived ich do spoločenstva. Povieme si, prečo však sú iní ľudia, farári, psychológovia, DSS-ky, nemocnice, tak prečo ja? Lebo takto to robil Pán Ježiš Kristus. Takto nám ukázal príklad. Dal nám svoje slovo, evanjelium, ktoré je mocou na spasenie. Preto, lebo on nás vytrhol z tej najťažšej choroby hriechu. Preto, lebo dokázal svoju lásku k nám tým svojou smrťou na kríži. Preto, lebo vstal z mŕtvych. Preto, lebo dal nám všetko. Preto, lebo v ňom máme všetko. Spasenie a večný život. A keď sa toto všetko, čo máme v Kristovi, stretne s núdzou človeka, tam sa dejú veci. Tam sa menia životy ľudí. Tam Božie slovo dokazuje svoju moc. Tam sa srdce mení dotykom Božieho ducha. A toto, sestry, bratia, nie je len nejaká ilúzia, ktorú by som vám predstavoval, keď sa ešte vrátim k tomu môjmu priateľovi Mattovi Hennenovi. V podstate jeho obrovský niekoľko tisícový zbor dnes vznikol z maličkej skupinky 2 rodín, ktoré túžili pomáhať ľuďom v núdzi tým, že im prinášajú Božie slovo. Dnes je to veľký zbor, ktorý ročne vysiela 100 misionárov do celého sveta a zakladá nové cirkevné zbory. Ja nehovorím, že americké počty sú našimi počtami, ale ich oči viery sú našimi očami viery. Ich postoj k ruinám je náš postoj k ruinám, lebo máme Pána Ježiša Krista a on je víťaz. Áno, príď do chrámu, spoločenstva, príjmi posilnenie vo viere, ale zároveň choď von. Prinášaj ostatným dobrú zvesť, slovom aj skutkom. Uvidíš, že dostaneš oveľa viacej, ako dáš. Lebo blahoslavenejšie je dávať, ako brať. A tak si na záver len pripomeňme tie 4 body. Čo robiť v ruinách? Modlitba a pokánie. Vstať, ísť, vidieť na vlastné oči. 3. Zapojiť ostatných a vedieť obhájiť slovom aj prakticky obnovu Božieho diela. Obnovu hradieb Jeruzalema. Nech nám v tom Pán Boh pomáha. Amen.